Ahojte. Veľmi rada by som sa dneska s vami spojila a povedala vám niečo o v celku u nás v Európe novom esenciálnom oleji, a to je kopajba. Tento esenciálny olej je veľa ľudí sa na neho veľmi tešilo, lebo je spájaný s kanaboidným systémom. A veľa ľudí si myslí, a príde nový olej, to bude naša druhá marihuana, lebo má také isté účinky, ale nie je to celkom tak. Chcem to vlastne, chcem vám vysvetliť, ako tento esenciálny olej funguje v našom tele, čo ako pôsobí, ako ho môžeme užívať, ako si ho nakoniec môžete aj kúpiť. Takže cirka okolo 80. rokoch vedci skúmali kanabis a vlastne vtedy zistili až ďalší systém v našom tele, ktorý je kanabinoidný systém. Je to pomerne nový systém nájdený v našom tele a práve konope a látky z konope skúmali, ako pôsobia a na čo pôsobia v našom tele. A dneska by som sa vám chcela a vysvetlím presne aj čo sa týka aj konope a vlastne a kopajbu. A v našom tele fungujú kanaboidný systém a celkovo látky z kanabisu alebo z kopajby alebo z týchto kanaboidné látky sa spájajú s viacerými receptormi, ale hlavne o dvoch by som chcela hovoriť. A to je CB1 a CB2. CB1 sa nachádzajú hlavne v mozgu, v centrálnom nervovom systéme a pôsobia a veľmi úzko spôsobia sa THC a CBD. To sú typy kanaboidov. A majú nás za následok to, že sa človek cíti high a že má psychoaktívne pocity, či už ste to skúsili alebo nie. CBD majú úplne opačný účinok ako CB1. A v tom prípade my sa necítime high, nemáme tie látky, nemáme ten pocit v našom tele, ale majú za následok to, že napríklad odburávajú zápaly v tele, nepohodlie spájené s bolestiami, ale aj takého emočného rázu, ako je, ja neviem, keď máme veľmi ťažký deň, alebo keď máme psychické nepohodlie v našom tele. K tomu sa budeme ešte venovať ďalej. A oba tieto receptory sú v našom tele super, ale super dôležité. A nachádzajú sa celkovo v našom tele, či už je to mozog, rôzne orgány, tkanivá, žľazy a hlavne imunitný systém. Ako som spomínala, za CB1 sa vlastne spájajú, interaktujú dva typy, a to je CBD a THC. Možno už viacerí viete, že THC, ja to len poviem, je tetrahydrokanabidol. Táto látka akurát sa hlavne nachádza v marihuane. A na základe tej látky sa cítime, tak ako som spomínala, že high. A vo viacerých krajinách na tomto svete je nelegálna. A tu je viacero problémov. CBD, to je kanabidiol. Táto látka pochádza z konope, ale vôbec celkovo aj THC, len aby som vám povedala, aby ste vedeli, keď ste orientovaní na čísla, tak v konope sa nachádza len 2 až 4% a v kanabise 5 až 30%, samozrejme závisí od druhu. A CBD už vlastne neobsahuje THC. Teraz prídeme vlastne ku BCB,
veľa tých písmenok maličky, ale myslím, že časom to dáva, bude dávať zmysel. Je beta kario a filen. A to je vlastne typ, ktorý obsahuje naša kopaiba. Kopaiba obsahuje až, znova keď sa čítame, keď sa rozprávame o číslach, obsahuje až do 60% tejto látky a pôsobí len na CB2 receptor. Tu vieme, že takúto látku, ktorá vlastne pôsobí na náš kanabinoidný systém, obsahujú aj iné esenciálne oleje, ktoré môžeme ale úplne v maličkých dávkach a môžeme ich nájsť napríklad čierny peper, melisa, oregano, ylang ylang alebo klinček. Tu by som prešla a čo sa týka kopajbe. Čiže keby som to shrnula, tak máme dva receptory v našom, máme viacero receptorov, ale hlavné sú dva, CB1, CB2. CB1 nespája sa s a CB1 je vlastne THC, ktoré sa viaže na THC a CB2 a prepačte, a CB2, áno, sa spája s CBD, ktorá nie, a BCP, čo je v kopajbe. Čiže tam už nie je to THC. A teraz kopajba. Kopajba je to veľmi silný antioxidant a posilňuje zdravú bunkovú funkciu, posilňuje imunitný systém, posilňuje tráviaci trakt a naše čreva, posilňuje kardiovaskulárny, ale aj nervový systém, posilňuje funkciu pečene, podporuje respiračnú funkciu. Výskum ukázal, že je nápomocný aj pri dentálnej hygiene, či už sú to zuby, ďasná, podnebie vôbec celkovo v ústach. Vonkajšie upokojuje pokožku od zápalov a nerovností, začervenaniu. Výskum ukázal, že posilňuje taktiež ženské orgány a zmierňuje menštruačný cyklus, čo je vynikajúca oproti s kanabisom, že je 100% legálna, je 100% bez THC, čiže tí, ktorí pracujete a máte zamestnanie, kde vás občas testujú na THC, tak si môžete byť 100% istí, že vám žiadne hodnoty nenamerajú a je o mnoho lacnejšia. Tam je dosť, aj to je dôležité. Doterá je spoločnosť, možno už ste oboznámení s touto spoločnosťou, kde môžete úplne dôverovať, čo sa týka kvality a čistoty esenciálnych olejov, keďže je to spoločnosť, ktorá najviac testuje esenciálne úrovne na každej jednej úrovni, tak si môžete byť istí, že proste tento olej je bez rôznych pesticíd, ťažkých kovov, nežiaducich látok a môžete byť 100% istí a spokojní, že môžete tento olej použiť aj na vnútorné použitie. Copaiba pochádza z Južnej Ameriky, z Brazílie, z amazonského pralesa, kde strom sa dorastá až do cca 4 metrov a veľmi podobný a podobne sa spracúváva, je to vlastne tá miazga alebo tá tekutina v strome, ktorú natočia a ona tak vytečie. Je to veľmi podobný proces, ako keď sa vyrába javorový sirup. Použitie tohto oleja, ako som spomínala, máme tri druhy spôsobu, a to je vonkajšie, vnútorne a aromaterapeuticky. Začnem vonkajšie. Vonkajšie závisí samozrejme od veku, nariediť si ho s nejakým nosným olejom a potrieť miesta, kde máme problém. Či už máme problém s bolesťou alebo nejakými kožnými problémami. Keďže ja som zastancom robenia si svojej vlastnej domácej kozmetiky, tak ja stále odporúčam použiť tieto esenciálne oleje do výroby aj práve tých kozmetických prípravkov.
A zakomponovávam ho aj do krému a to spôsobí, že vlastne nám pleť sa zjemní, má protizápalové vlastnosti, čiže pomôže pleti navodiť takú, odstrániť tú červenkovú pokožku, taktiež navodiť takú hebkosť, taký jas tej pokožky a môže zmierňuje aj jazvy. A čo ja robím? Si ju dávam do kúpeľa, zmiešam si ju buď s plnotočným mliekom, proste vôbec celkovo, keď ja používam esenciálne oleje do kúpeľa, vždycky ich zrieť s nejakým tukom, aby sa vedeli vlastne rozložiť, keďže vieme, že esenciálne oleje sú rozpustné v tukoch, cukroch a alkohole. Keď napríklad keď ja mám pocit, že moja hlava, keď môj mozog je väčší ako moja hlava, tak vtedy si vezmem fakt, že olej a potriem si postihnuté miesta, kde to je nepríjemné. Mne veľmi dobre pôsobí, na mňa veľmi dobre pôsobí aj vnútorne a ja ho veľmi rada používam aj vnútorne. Má takú veľmi neutrálnu aj chuť, aj vôňu. Opäť môžeme si, ja čo robím, tak ja si ho dám priamo na pod jazyk, ale môžeme si ho dať do vody, medu, alebo zeleninovej kapsule, alebo do džusu, alebo do čaju, už ako vám, aký spôsob si už vyzvolíte. Keď ho dáme spolu s peppermintom, tak vo vode tak podporuje trávenie, spolu s frankincense podporí a bunkovú výživu, a spolu s citrusom je osvieži. Čiže vy už si nájdete spôsob, ako vám to vyhovuje. Čo ja robím, keďže ja som zastanca, ja som zastanca skôr prevencie ako hasenie následkov, tak dve kvapky ráno, dve kvapky večer, niekedy zabudnem, nič sa nedieje. A napríklad, keď som bola na konferencii tento rok, tak keď som sa vrátila, tým, že som veľmi málo spala, veľmi zle spala, veľmi som sa sústredila a bolo mi fakt, že veľmi zle. Mala som až takú triažku. Opäť mozog, bo som myslela, že mi vyjde až spoza hlavy. A mala som veľmi nepríjemné pocity. Čo som vtedy spravila opäť a dala som si vnútorne kopajbu a veľmi krásne mi rýchlo zabrala a cítila a mohla som fakt už po niekoľkých minútach úplne krásne štartovať deň. A ďalší spôsob, ktorý môžeme aplikovať, je aromaterapeuticky a to už do difúzera alebo si dáme do dlani a difúzujeme, kde nám to krásne cez limbický systém krásne navodí dobrú náladu. A tí ľudia, ktorí majú problémy emočného rázu, vy už určite viete, čo myslím, tak krásne vás to upokojí. Tiež mám osobné skúsenosti, keď som mala veľmi ťažký deň. Práve kopajba mi pomohla zmierniť ten stres po dni a ma dala do polohy, dala ma do také krásnej polohy, keď ja som už mohla si večer vychutnať s rodinou a prestala som myslieť na iné veci. A keby som mohla opísať tento olej, je veľmi jemný. Ja som bola veľmi prekvapená, keď som ho voňala na prvý ňuch, ale má takú zemitú, drevitú vôňu. Fakt tam ja cítim ten strom a keď si ho ovoniam, tak si predstavím fakt, že ten Amazon. A vonia mi to lesom. Úžasná vôňa, určite budete veľmi prekvapení, keď prvýkrát otvoríte túto flaštičku a ovoniate. Veľmi krásne harmonizuje s citrusmi, s kamilkou, cédrovým drevom, santalovým olejom, frankincense, ylang ylang. Ale vy sami si navodíte svoju vlastnú kombináciu, ktorá vám bude najviac vonieť. Samozrejme, môžete si ju dať opäť do rolonky a môžete si urobiť aj svoj vlastný parfém a tam už je proste nekonečné spôsoby, ako tento olej využiť.
A možno teraz sa pýtate, ako si tento, ako si tento olej môžete kúpiť. Ja z vlastnej skúsenosti vždy hovorím, máte vždy dva spôsoby, ako si ho môžete kúpiť. Môžete si ho kúpiť za plnú sumu, ale ja vždy odporúčam ľuďom, registrujte sa a v tom prípade vy stále máte už tú možnosť, že si môžete kúpiť počas jedného roka každý jeden produkt, či už je to kopéba alebo niečo iné s 25% zľavou. Môžete ísť na moju stránku www.majdotera.com / Lenka Capo spolu a tam pôjdete Join and Save, stisnete to a dáte, sklonite dole stránku, tam dáte Join a pokračujete. A môžete začať s rôznymi s balíčkami, lebo v dotere registračný poplatok stojí 25 libier alebo 25 libier, eur alebo libier. A keď sa registrujete s balíčkom, tak neplatíte ani penny. A budete mať automaticky svoju virtuálnu kanceláriu, svoje brožúrky, materiály, cenníky a môžete hneď začať miešať a aplikovať na sebe a svojej rodine. Keď sa registrujete touto stránkou pod mojim menom, tak mne plynie taká príjemná povinnosť, že ja budem kvázi ako keby váš tutor, kde vám budem pomáhať, ako tieto esenciálne oleje používať, kedy, kde, ako ich riediť. Zapojím vás do našich facebookových stránok, kde vás budeme naďalej, nielen ja, ale ľudia z týmu vzdelávať. A navzájom si pomáhať a inšpirovať a to je to najviac, čo proste môžeme mať. Lebo keď nedostanete informácie, nebudete vedieť, ako tento olej alebo iné oleje použiť. A toľko je to asi z mojej strany. Keď by ste mali hociaké otázky, kľudne sa ma pýtajte, píšte a ja vám veľmi rada odpoviem. Ak nebudem vedieť, zistím a odpoviem tak či onak. Majte sa krásne a prajem krásny zbytok dňa. Ahojte.